Dobrý deň, volám sa Zuzana Capeková. Bydlím v Stráži nad Nisou a som mama 3 úžasných detí. Na tieto deti som sama a najstarší syn sa narodil s kombinovaným postihnutím. Matis proste nie je pripravený na tento svet a tento svet nie je pripravený na Matiska. Aj napriek mojej veľkej snahe, aby som jeho stav zlepšila, aby sa Matis mohol zapojiť do spoločnosti, tak táto snaha nestačí na to, aby Matis mohol chodiť na tábory s podobne postiženými deťmi, alebo aby mohol nastúpiť do stacionára v Libereckom kraji, alebo nedaj Bože na odľahčovaciu službu. Môj zdravotný stav je v dôsledku dlhodobej péči bez akejkoľvek pomoci vlastne špatný a moja potreba aspoň si čiastočne odľahčiť je čím ďalej akútnejšia. Ja viem, že moja situácia nie je nejak jedinečná, ale Liberec je v tejto situácii na tom výrazne horšie ako ostatné kraje. A preto by som rada vyzvala maminky a tatínkov neformálnych pečujúcich, aby sme sa spojili, pretože sami nikto nič nezmôže. Prosím, pridajte sa do iniciatívy z Hnízda Liberec a nebudete v tom sami. Ďakujem.